Ešte to 2 týždne sa stalo toho veľa. Postavila som nostalgickú stavbu, do toho som postavila aj ohradu pre kravu. Zachránila som Aďových psov. Alebo ukradla? Neviem, to uvidíte po videu. Plus, normálne mi za to všetko prišla aj karma a došiel za mňou normálne démon. Skoro som sa fakt posral. Toto všetko sa stalo za 2 týždne. Začíname nostalgickou stavbou. Som si povedal, že skúsim postaviť jednu stavbu, ktorá mi tak najviac stala v pamäti zo starého Minoy.cz. Prvé video, ktoré som videl od Goga, bolo toto. Takže dámy a páni, vítajte, tu je Gogo a vítajte pri... Hneď som vedela, že stavbu, ktorú tam ukazuje hneď v tom videu, chcem postavať. Keďže som už nejaký ten piatok na Oldcrafte, tak ja ten materiál už mám na takú stavbu, takže vôbec nie je ťažké začať stavať. Takže ako prvé bolo potrebné dať preč tú hlinu z dôvodu, aby som tam mohla dať tú podlahu, ako tú šachovú podlahu, šachovnicu. A potom som dala iba na podlahu stone bricky so stonom podľa toho videa, ako to tam mal, takže tak. A keď sa pozrieme, tak to vyzerá dosť podobne. No po postavení tejto malej stavby som sa rozhodla, že to zväčším a upravím most, takže aj most som zničila a začala som tam stavať trochu napodobnenú toho, čo tam mal on, keď vychádzal z toho jeho domu. No, keď som to už mala hotové, začala som stavať schody dole. Pre mňa není to moc pekné, ale ja to opravím ešte. Na budúce to bude lepšie. Sľubujem. Ok, Google stavbu máme za sebou, poďme sa pozrieť na to, ako som išla stavať ohradu pre kravu, lebo to bol pain. Keďže už na serveri mám svoju vlastnú zoo, tak prečo tam nepridať aj kravu? Po kontrolovaní mojej zoo som zistila, že tam mám toľko vecí, o ktorých neviem. Kde to som? No toto si zoberám. Našla som miesto pre kravu, takže ako prvé som potrebovala obilie, tak som ho išla naťažiť. Hľadala som crafting table. A potrebujem crafting table. Kde je crafting table? Aj keď mám celý čas v inventárni a mám ich tam 3 a ja som nevedela si nájsť ani jedno. Ako mi chýbalo seno, tak som išla ešte na spawnu ohľadať a našla som svoj starý stánok. Ja len tak pre info, tento stánok, normálne sama som si ho postavila vlastným drevom. Normálne mi zobrali moju vlastnú hlinu, takže toto je môj Moje ovci na to museli pokapať. Moje vlastné ovce pokapať. A po 100 hodinách na spawne som našla obilie. Môžem to zobrať? Je to potrebujem. Ok, hľadanie kravy. Ako prvé som išla ke Aďovi, no predtým som našla 2 vlaky, ako sa točia. Čo to je? Opravila som tojtojku. Otvorím, tak sa prepadne. A však to nie je bude. To je schod, to je hajzel. Aď, ja sa naučím robiť hajzel. Toto je tvoje hovno. Ne, on má iba psov, o ktorých sa nestará. No keď sme pri tých psoch, to bude v ďalšej kapitole. Nemám loď, tak si požičam Aďovu. Aďo, loďku potrebujem, nebudem. Sorry, Aďo, ja ťa potom vrátim, sľubujem. Pri hľadaní kravy mi skoro zle došlo. Bol to pain ju hľadať. Ale potom som ju našla, ale nedošlo mi, že môžem použiť lumeno home a portnem sa aj s ňou. Počas cestovania domov prišlo trochu autizmu. Tak v Tokio drčte. Počka, teraz to drčnem, že... A vydierania. Keď nebude spolupracovať, tak aspoň polievka z teba bude. Asi. Mne sa to fakt nechce kopať. Ale potom mi to došlo. Pri porte domov som ju skoro zabila. Ju, nie! Nie! Ty si mi skoro umrela, si normálna? Potom, ako som ju dostala domov, som jej začala stavať dom. Nie, začal som tam improvizovať a potom som zistila, že to je pekne na hovno, tak som otvorila Google a išla hľadať nejaký domček, takže tak. Ja chcem mini house pre kravu a ne pre seba. Čo to je? V pár domčekoch som našla svojho favorita. Toto je pre mňa. Až na to, že moja stavba a ten obrazok sú úplne dve odlišné veci. No. Ne. Pozri. Ma ty znedli, že si sprosta, ty si tupá jak pole. Nevadí, síce sa nepodobajú, ale za mňa je to pekné. Pekne som to nejako vymyslela. Mne sa to páči. Ježiš, to je tak pekné. Takže záchrana alebo ukradnutie psov. Ešte predtým chcem povedať, že Aďo sám povedal, že tých psov už je keby nevlastní, pretože niečo sa stalo proste v MCčku a už on ich nevie proste dať, aby odsadol. Proste mu to nejde. Takže ako prvé, potom som začala stavať, začala som hľadať na Google nejaké stavbičky, čo by som mohla postaviť a po pár pokusoch som našla niečo, čo sa mi páčilo, tak som to postavila. Keďže tí psi sedia a Aďo ich nevie dať odsadnúť, tak ja som sa bála, že tí psi, keď už ich jadám do lode, portnem sa domov a vystúpim z tej lode a zničím tú loď, tak už si nesadnú. No nakoniec Boh stal pri mne a oni si sadli, takže bol to jednoduché. No potom som si išla zobrať ďalšieho psa a či je kradnutie zakázané na serveri? Áno je, ale ja ich nekradiem, ja ich zachraňujem, ok? Až na to, že Aďo bol predo mnou, keď som išla zobrať mu psa a bol to dosť sas, takže preto som sa portla naspäť domov. Reálne bola som pri ňom asi 5 krát a on si to nevšimol. Adrianos. On je preč.
ale potom som tam išla, tak tam nebol, tak som išla pre psa a dala Lumenu home, ale stále tam proste bola šanca, že on sa portne domov, pretože mne tam proste stále, furt mi tam blikal name tag, že som tam a mala som proste stresy, že sa náhodou neportne. Takže tak, ale našťastie sa to nestalo, ale reálne on tam bol u seba doma a on tam z troch psov mal jedného bez name tagu, takže ono to bolo dosť sas, nevadí. Aďovi som nemala v pláne o tomto nič povedať, takže som sa rozhodla, že mu to poviem, ale aby to nečakal, tak som mu to povedala nejako takto. No ak máš zajtra čas, že by sme potom zahrali oce, lebo ti chcem ešte ukázať jednu stavbu na ocečku, čo by som akože chcela postaviť, ale potrebujem k tomu ešte niekoho iného názor, nielen svoj, lebo proste myslím si, že je to blbosť, ale chcela by som proste jednu stavbu vyskúšať. No vyhovorila som sa na nejakú stavbu proste, pretože som nemohla som mu povedať, hej, zobral som ti psov, lebo som vedela, že sa pripojí na server a zober si ich naspäť. A chcem mať aspoň reakciu. A že na to, že on zaspal. No na druhý deň už mal čas. Inak, tebe nechýbajú náhodou psi? Ja som si ich neukradla, poď sa pozrieť, ja som im robila nový domov. Ale fakt, prísam Bohu. Počúva ma, tí tvoji psi mi privolali nešťastie, spawnovali sa mi tu skeletóni, normálne ty koko som myslela, že ma prenasledoval démon. Furt tu počujem skeletónov a zombíkov okolo seba, tu vzadu sú. To som prenoval. Ja zák. No a potom som tých psov odviezla k sebe domov a stala sa jedna vec, ktorá že všetko zmenila a prísam Bohu, skoro som sa že posl... Potom som naspäť išla odniesť loď a spavnul sa pre mňa axolotl, tak som spala OK, nevadí. Potom som vypla nahrávanie a zapla som ho ešte raz, keď už som bola u seba doma, no zrazu zabíja sa vedľa mňa panda. Tak som sa zlakla, že to bola tá moja, že sa to nejak buglo a spavnul sa tá moja, čo mám v tej mojej zoologickej záhrade, ty kokos, a porítla sa na mňa a zkapala. Ne. Prečo robila u mňa panda? Prečo sa u mňa spawnula panda? Tak som rýchlo utekala tam. Našťastie nič sa nestalo, takže som bola za to, že strašne rada. No ale sa objavil z pravej strany skeletón. Nebrala som to proste nejako hrozne, tak som ho zabila a bolo. No potom sa spawnula aj na druhej strane a zabila som aj jeho a zrazu sa striedal jeden aj druhý. Zabila som jedno, spawnul sa... Hentuj druhý, mne niečo straší. Druhý. Tak som tam pridala torčky, že tam je tma, proste chápeme, proste možno preto sa spawnujú. No a potom sa stalo zase niečo, čo nikto že nečakal. Sam Bohu. Toto je skeleton. Čo to je? Tak ale toto už není normálne. Akože ale toto fakt není normálne. Potom som si myslela, že to je bug, tak som sa portal domov a napísala tomu, čo bol na serveri, že či sa takáto vec môže stať. A potom mi napísal, že takéto niečo by sa diať nemalo. Až na to, že potom sa stalo toto. Tak som hneď písala jemu, že či sa na mňa portne, lebo toto mi nikto neuverí. Tu je jeho reakcia v čete. Oni sa foril stále spawnujú. Ja potrebujem tu oné loď. Loď. No potom mi ušla krava, no našťastie som ju zachránila. Toto sa mi nikdy nestalo a reálne katastrofa. Ty kokos, to čo bolo? Toto bola vražda normálne.